Takýmto spôsobom majiteľ kaviarne vie monitorovať výkonnosť a efektivitu jednotlivých barmanov, ktorí pripravujú kávu, počet káv, kto pracuje intenzívnejšie, kto niekto si zaslúži zvýšenie výplaty alebo úplné prepustenie. Zároveň vidí, že pri stolíku koľko klient konzumuje napríklad a koľko toho konzumuje. Obdobné videá som videla, ktoré sa týkajú práce v office, kedy na človeka je zameraná táto smart kamera s AI integráciou umelej inteligencie, ktorá meria čas, kedy daný človek sa nenachádza na pracovnom mieste. Môže ísť na WC, môže ísť na cigaretku, na kávičku, ale proste sa vzdialiť a meria sa mu pracovný čas. Prechádza ma mraz po chrbte a nechcela by som byť zamestnancom. Zase na druhej strane viem, že množstvo firiem, zamestnávateľov budú tieto technológie používať, pretože jeden z veľmi silných donúcovacích argumentov, prečo by ste si nemali pýtať zvýšenie výplaty. A ešte strašidelnejšie mi prípada možnosť presne odtrekovať na základe fotografie, kde sa práve nachádzate. Táto aplikácia, ktorá je v takej hračkárskej forme, samozrejme nevie vo free verzii zamerať, kde sa nachádzate, ale upozornenie pre tých z vás, ktorí pravidelne zdieľate informácie o sebe, napríklad, že sedíte v kaviarni a priamo z tej kaviarne postujete fotku na Instagram alebo na TikTok a nemusíte ani označiť lokalitu. Na základe danej fotografie a informácií vie napríklad aj takýto špión zistiť, kde, v akom meste, v akom mieste a kde konkrétne v geolokácii sa nachádzate, čo môže byť pre vás naozaj že nebezpečné. Popozerajte si ďalšie videá, ktoré mám ohľadne bezpečnosti v online priestore a buďte obozretní.